Tam siek na miesto. Na miesto tam siek. Neverнули nikto. Ja bol v plenu, nevidel na cesta nejakého. Как хочу жить, лучше до тюрьмы на Slovensko. Много там усtávajú, nezaberajú, и там гниjú. No ja подумал, že надо убежать. Keď хочу жить, надо убежать. A z 1. maja nás всех обманули. Очень страшно. Там очень страшно. На мясо людей там посылают. Много погибают. Зовут Галайчик Ярослав, 02-02-89. Словакия, деревня, Бежовце. Даю согласение на запись. До сентября работал в Британии в складе грузчиком. Как туриста 1 января прилетел в Москву, покатался и пошел в военкомат. Подписать контракт за гражданство, быстро деньги заработать на год, контракт, а поехать в Сибирь жить. Хочу в лес. Už od civilizácie ďaleko odísť. No, taký sen som mal. Už som v Európu prešiel, poturistoval. I v Kostarike bol, v Peru. Ja bol v vojenkomate, ja tam dogovoral sa, že ja strojiteľ, budem tam v tylovej časti robotať, kopať. Čo надо tak robiť, robotník. A z 1. maja nás всех обманули. Tak bolo do 1. maja. A zobrali bumážky, prepísali nás na šturmy. Всех. Celý batalión, celú rotu, всех do šturmov dali. Obmanuli. V rote bolo do 70 ľudí. 65, 70. 29. január podpísal kontrakt. Potom bolo 2 nedele ešte v Avantgarde. Tam inštruktori pokazujú PPL drony, rozobrať, poskladať automat i kurzy po medicíne. A to kto chce, môže ísť, to nechoče, nie. Ja jeden raz bol rozobrať, poskladať automat. To bola taká podgotovka u mňa. Inostranci tam, ktorí boli z Afriky, tam oni boli mesiac. Napríklad Rusky boli очень krátko. Rusky. Inostranci boli tam bolšie. Tam mnogo. Bielorusi ešte bolšie. I Kazachstan, Uzbekistan. Z Európy очень malo, nič. Rázne, možno za деньги, za гражданство možno inostranci. Takto z politiky, takto z ideológie, ktoré jak, rázne. Ja bol tam 2 nedele po baľnuj. Ja jeden raz bol na poskladať, rozobrať automat. I tam nebola podgotovka. Tam biegali, kopali i rozobrať, poskladať automat. Ešte nedali strieľať. После toho nás odpravili 13. február do Luganskej oblasti в лес. Криминает, район такой криминает. Что вы знали о войне в Украине? Z ruskej propagandy oni говорят, že tu nacisti, že tu plocho, nacisti, tak. Ja bol v plenu, nevidel nacista nejakého. To prvý raz сказали po 1. maji, to bol možno 2. 3. maj, už na šturma. Nás zobrali na šturm. Ja bol v evakuačnej grupe, v taskách ranených. Pomágal ešte. Ktorí ranení sami doskakali na jednej noge alebo mali oskолky. Do takej točky zobrali, potom ich poniesli ďalej. Ili na kolese. A v noci sme mohli ísť ešte tam pozbierať ranených. Nie очень ďaleko, ale čuť podali môže. Mnogo tam ustávajú, nezaberajú. I tam gnijú. Posle niego bol polegón, tam nás naučili strieľať. Prvý raz ja tam strieľal na polegóne i jeden raz granát prosiť dali. Posle toho nás dali na 2. šturm. A ja od toho šturmu sa odkázali, ešte 10 ľudí možno odkázali sa od šturmu. A tam siek na miesto. Na miesto tam siek. Neverнули nikto. Tam išli, kombandíri na nich kričali bystro, vперед, a se pogibali. Jak toto slyšel po racii, tak ja podumал, no ja to nepôjdem. Nie. Ja odkázal sa a potom posledného nás vygražali čurmou i jamou v tylovej časti. Tak my boli saglasní a tiež nás obmanuli, nás vyslali, že pôjdete na točku zameniť našich
a tam budeme 3 dni. Do tej točky sme nedošli, nikoho našich nevideli, po nás začali strieľali pulomety, tak sme sa vrnuli do týlu, do ukrytia, do blendážov. Posle toho, jak my boli v blendážu, minomet začal strieľať po nás 120 kamikadze, FPV drony, jedna kazeta a blendáž už bol rozbitý. Už tam nedalo sa normálne diery v ňom, kryši padlo na mňa brebno, 3 mešky. Ešte keby raz tam priletelo, tak už nežijem. Ale vtičky odleteli, tichota bola, no ja podumol, že nadá ubežať. Keď čo žiť, nadá ubežať. Tak ja pošol, ešte zakričal na vторой blendáž, tam boli 4 asi človeky, 3-4 a oni tišina. Asi pogibli od tých zrivov, od minometoch. No, ubežal z toho rozbitého blendáža cez minné pole. Po doroge podúmal, že ja potieral sa. No, a ja uvidel najbližšiu lesoposádku a ešte ptička začala letať. Tak išiel bystro k lesoposádke a slyšel ukrajinskú movu. Brosil automat i zakričal ja Jaroslav, Slovak. No, a už som sa vzdal v plen. Tak nás zobrali. Очень хорошо, dali покушать еду, все, каву, чай. Очень хорошо. Я удивлен. Нормальные люди, как друзья мои. Сколько ваших погибло? Ну, очень много. Ale také grupky посылали, по 4 человека. Так, очень много погибало. Ну, то есть с тех, сколько я говорил, 70 человек, да, было? Сколько их осталось живых? Ну, максимально 20, можно около 20. Не видел аж так много, ale na 100% очень много. Po ďalším надо было ísť, ja tam nebol ešte, kde mnogo ľudí, tých trupoch. Tam ja ešte nepošol. Tam voňalo tam, очень страшно. Там очень страшно. Стоило идти туда ради денег? Не, А ради гражданства? не, už не хочу. После tego я все придумал и не хочу. Там не нравится, очень не. Плохие командиры. Мне жарко люди. Жарко больше техники. На мясо людей там посылают. Много погибают. Плохо сделал, так будет плохо. Надо думать, что на свою работу, что робить. Надо подумать больше. Дома мама, папа и сестра. Я их первый раз обманул, že idem robiť volontiera, pomagať. A jak ja bol v Klincach, to potom napísal pravdu, že podpísal kontrakt. Ja im nezvonil, neznajú numer telefónu, to neznajú im pozvoniť. Tak всем дома знає, кто смотрит видео, семья, мама, папа, отец, я нормальный, здоровый, и все нормально, žijem. A to, že možno spojiť sa s projektom, хочу найти и spojiť sa s ním. Ja Jaroslav Halajčík, občan Slovenskej republiky, narodený 2. februára 1989, nachádzam sa v plenu na Ukrajine.